Henry má iba 11 rokov, ale vie sa postarať o všetko. Vážne nechápem, ako to dokážeš všetko sama. No tak veď mám Henryho. A keď má jeho kamarátka problém... Keď niekto niekomu ubližuje, tak je to aj naša starosť. Vymyslí dokonalý plán... To je šialené. Musí existovať možnosť, ako môžeme Kristýne pomôcť. Henryho denník. Vo štvrtok o 20:10 na Wow.